záverečné slovo pánovi predsedovi Tomášovi Trukerovi. Ďakujem veľmi pekne. Chcem veľmi oceniť, že sa nám podarilo dať dokopy veľmi skvelý tím a chcem veľmi rád vám predstavím predsedníctvo strany Dobrá voľba. A za podpredsedou strany Dobrá voľba boli schválení ustanovujúcim snemom pani profesorka Lucia Kurilovská, pán Michal Sikora, pani Katarína Čefalvajová, pán Radomír Šalitroš a pán Branislav Becík. Za ďalších členov predsedníctva ustanovujúci snem schválil pani Anu Kanamovú, pani Andreu Galovú, pána Martina Fedora, pána Rudolfa Kusého, pána Miroslava Kočana a pani Zuzanu Dolinkovú. Ja som presvedčený, že toto sú ľudia a osobnosti, ktoré dokážu ponúknuť Slovensku v jednotlivých oblastiach pragmatické, rozumné a dôveryhodné riešenia a že tento tím, ktorý je istou špičkou predstaviteľov Dobrej voľby, bude dobrým predstaviteľmi alebo dobrým prezentovaním aj v parlamentných voľbách do Národnej rady v roku 2020. Ďakujem. A ja si myslím, že na rozdiel od iných strán my sme toto absolútne už veľakrát odmietli a vieme to garantovať, vieme preukázať bez problémov transparentné zdroje financovania prostredníctvom požičiek členov, či už predsedníctva alebo ďalších členov strany. Neberte to v zlom, ale túto otázku treba klásiť, myslím, úplne niekde inde. Nemáte. Ďakujem veľmi pekne za... Dobre, možno odľahčená. Čo teda sa bude teraz diať zo stranou? Skúšte nám to tak nejak nenabývať, ako povedať. My sme predstavili základné smerovanie strany. Určite budeme pokračovať vo volebnej kampani na to, aby sme presvedčili ľudí, že tí, ktorých poznajú, pretože toto sú tváre a ľudia, ktorých mnohých poznajú, že máme riešenia. Vždy som tvrdil, že to kádrovanie a delenie na dobrých, zlých, nových, starých je to najľahšie. Ale nesmeruj to k ničomu, to život ľudí nejakým spôsobom nezlepší. To znamená, že budeme pokračovať, samozrejme, prichádza volebná kampaň v presviečanie, v poukazovaní na návrhy riešení, ktoré pre nich máme. A do 1. decembra predstavíme našu kandidátku a verím, že budeme úspešní na konci, čo najlepšie, vo februári 2020. Politológovia predpokladajú, že to bude dosť agresívna predvolebná kampaň. Akú tú predvolebnú kultúru razíte, ako budete bojovať o toho voliča každého jedného? Pozrite sa, aj v dnešnej dobe sami to cítite vy ako novinári, médiá, že tie, ja to volám, aktualizačné skutočnosti, ktoré panujú na spoločenskej a politickej scéne, sú monotematické, sú vážne, spochybňujú dôveryhodnosť vo vedení, v riadení štát, sú za hranicou toho, čo ľudia asi považujú ešte v otázke morálky. A práve preto je náročnejšie niekedy byť schopný komunikovať v riešeniach, o ktorých hovoríme, akým spôsobom treba reagovať na demografickú krízu, ako treba reagovať na starostlivosť odkázaných ľudí, ako treba zlepšiť zdravotníctvo. Na toto priestor v médiách dnes nie je. Je to mimoriadne náročné o tom rozprávať. Ale napriek tomu nechceme opustiť túto našu pozíciu. My sme pripravení reagovať aj na kauzy. Konkrétne, tak ako som to hovoril predtým, pripravili sme konkrétny návrh, ako okamžite a rýchlo reagovať, povedzme, na prípady sudcov, ktorí sú podozriví z trestných činov korupcie, aby im bol pozastavený výkon funkcie. Tomuto chceme podriadiť aj následujúce obdobie. Ak bude problém, prísť okamžitým riešením, ale nemienime ustúpiť v tom, o čom hovoríme, že je podstatné, a to je proste nekádrovať, nejatriť tú spoločnosť, prichádza s návrhmi riešenia a presvedčať tých ľudí formou a spôsobom, ako to bude možné. V súčasnosti, opakujem, tá mediálno-politická situácia je nepriaznivá preto, aby sa ľudia boli schopní vôbec dozvedieť od jednotlivých politických strán, čo im ponúkajú. Teraz už môžete prijímať nových členov, už máte nejakú spätnú väzbu, že
budete mať nejaký masovejší prísun na nových členov do strany rozvinutej? Pozrite, ten záujem je veľký, ale je to úplne prirodzené, že o mnohých veľa neviete. To znamená, že nechceme byť úplne hurá systémom. To znamená, že máme vytvorené nejaké krajské štruktúry už, na ktoré chceme zveriť ako keby tú debatu s prípadnými sympatizantmi, prípadne budúcimi kandidátmi, aby podebatovali, podiskutovali, prečo kto má aký záujem vôbec vstúpiť do takejto strany, čo od toho očakáva. Vôbec sa nebránime k tomu, aby sme boli strana štátotvorná so širšou členskou základňou, ale nemalo by to byť len preto, že si to niekto chce dať na odznak, ale preto, že niečo chce robiť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pozrite, program bude určite komplexný, ale poviem to tak, ako som to povedal v tom príhovore, že chceme vypichnúť niektoré oblasti a tie, kde cítime najväčší deficit. Ja som presvedčený, že napriek tomu, že ľudia vnímajú korupciu ako jednu z najvážnejších problémov, nie je to najvážnejší, povedzme zdravotníctvo, nedostupnosť nájomného bývania, alebo sociálnu bezpečnosť a istotu vnímajú ľudia častokrát viac. Tým nechcem teraz dávať na ten rebríček hodnôt, ktorá je dôležitejšia alebo nie, ale toto sú deficity, ktorým sa chceme venovať. Budeme mať program určite aj pre otázku verejných financií, ale nie je to nosná téma, o ktorej chceme debatovať. Chceme mať ľudí, ktorí sú pripravení riešiť nejakých 6 kľúčových okruhov a je to o zlepšení života v jednotlivých, či už sú to mladí, aktívne pracujúci, seniori v regiónoch a samozrejme, že téma spravodlivosti a fungujúceho štátu nemôže byť ani dnes nejakým spôsobom opomenutá. Ďakujem veľmi. Ďakujem veľmi pekne za vašu účasť. Ďakujem. Ďakujem.